Ja nechodá. Písali sme diktát a učiteľka mu tak kúka ponad plieco a hovorí: Pišta pre Boha, milujem s mäkkým. A Píďo na ňu kúknul, a toto by som rád videl. Zeše s chlopom obracice. Minulé ľudia ja luščím križovku a hovorím: popaď Peťu, co už do tej križovky dávajú. No, tak vynikajúca svokra na 4, to co môže byť? A Píďo hovorí: urna ander. On tiež má švekru a takú pitnú, jak ja. Švekra mu hovorí: Pišta, keď ja umrem, dáš me spalic a tu me rozsypeš po dvore. A Píďo hovorí: pravda. A príde Vitora v kuchni nazad. On je 2 raz taký chlop, jak ja. A oni vám išli do banky vybrať penieži a teraz sledujete, co to je však. Raz ma prepadnú banku, prídu do tí maskovaní chlopi, aj tedy še stalo presne, ak Píťo zo švekru bol v banke, prileceli a jeden nám kričí: všetko som videl, zavolám policiu. Prásk! Na fleku ho odstrelili, otočili še na Píťa. A vy ste na čo videli? Ja nič, ale svokra všetko. On je taký kumštýr, ja ho vychoval, hovorím: Pišta, íď do divadla a kúp 2 lístky, je premiéra, pôjdeme kúknuť. A jeden pred Píťom kúpoval lístok a hovorí: Romeo a Julia 2-krát. A Píťo hovorí: Ander a Píťo tiež 2-krát. Takého koňa treba hľadať. On je taký naruživý rybár a hovorí: Ander, na Liptovskej mare tak berú ryby, že keď dávaš červíka na háčik, tak sa musíš otočiť s chrbtom, lebo si z ruky zožerú. Ja tomu koňovi, ľudia mojo, uveril. Prídeme tam, marzli sme, mokli sme, jednu takú 5 cm rybku sme ulapili a ja mu to Pišta. Tá 5 cm rybka nás stala 100 €. Hej. Na šťastie, že sme ulapili len jednu, Ander. My sme šedzeli v karčme a pili pivo a naraz zazvonil telefon. Píťo dvihne: čo? 200 €? No tá co? Tá kúp, tá si nevidela 200 €, tá co? 1000 €? Tak všetci páči, tá kúp aj za 1000, tá dobre. Položí telefon a hovorí: chlopi, točí ten mobil tu na stole. Keď sebe vypije, u nás je v Košicoch jedna taká karčma, cože ide z kopca do karčmy a nazad še ide do kopca. Tam še ide mocno dobre, ale nazad to už takedy do rána trime. A Píďo vyšol z tej karčmy, tak ho neslo a dolu z kopca išla mniška na bicyklu. A jak Píťa neslo doprava, ona chudera kerovala doľava. Jak Píťa neslo doľava, ona trehovala doprava. 2 raz jej to vyšlo. Na 3. raz spadla do šancu a Píťo, ktorý dojazdil si Batmane. Zeše s koňom obracice. My ideme minule vo vlaku do Česka a tam mám ľudia mojo také 2 kočky, mali také huňaté svetre. A Píťo, ktorý to z čoho máte do tej svetre? Z veľblovda. Aha, však vidím 2 hrby, to je pravda. Minule mi hovorí: Ander, ja taký čestný človek, predstav sebe. Ja furt plácim v električke pokutu, lebo zabudnem štiknúť listok. Víš to, jes na sebe dať pozor. Už nie, teda z toho mešaca som sebe dal pozor, Ander. Kúpil som listky na celý mešac a hneď som ich aj naštikol. On v autobuse šedzel, luščil križovku, natriskaný autobus jak had a naraz Píťo vpredu šedze a kričí: nie je tu nejaký lekár, nie je tu nejaký lekár. Zo zadku še jeden trepal jak dzivý, mašnu mu otarhli, rukav: ja som lekár, o čo ide? Píťo hovorí: povedz mi chorobu na 3. On bol zo ženu na svadbe, majú takého malého vnúčika. Že vracali z tej svadby a polícia už ich hneď aj haltovala. Ak pán vodič budete fúkať, ktorý: ja mám co fúkať, ja som nepil. No keď ste nepilo, nič nejde. Jak Píťo fúknú ľudze, tráva je malo želená. Tak vy ste nepili. Máte pokazený prístroj. Dajte fúkať mojej manželke.
dali fúkať manželke, zelená. No vidíte, pokazený prístroj. Aj vaša manželka mohla vypiť, aj moja manželka mohla vypiť, hej. A tomu trojročnému decku dajte fúkať. Dali fúkať tomu trojročnému decku, zelená. No vidíte, pokazený prístroj. Asi máte pravdu, pán vodič. Pokračujte v ceste. Píťo vyraždil autori žene, no vidíš, jak si prachala, keď som dal decku 3,5 deci. Minule išiel vo vlaku a Taliani tam na procielom boli. Taliani jedli to tú mortadelu, poznáte to, hej? A hlbá saláma, Piťo tak lačne na to kúkal, oni rezali jak dzivy. Ktorý poznáte to? Nie. Ak ho ponúkli, Piťo vše dobre najedol, zobral z vrchu tašku, vycáhnul šlivovicu autoritým Talianom a vy to poznáte? Pravda, no. Aspoň vás nemusím ponúknuť. Ceše človek s koňom obracia, že náhoda je blbec, ľudze mojom. Vám poviem, ideme minule vo vlaku a naproti šedzel taký pán a Piťo na ňo kúka a hovorí Ander. Toto je kráľ Štefan. Išiel šalel. Kráľ Štefan umar pred 1000 rokami. Na to, že ľudia na kúpe otvoria dvere, vojde ten chlop, kúpne na toho pána a hovorí, seru Štefan, nevidel som sa 1000 roky. A Piťo hovorí, no kto z nás ošalel?